Vážené dámy, milí páni, je vás tu síce menej, ale milí páni, som naozaj veľmi rada, že môžem stráviť nedeľné predpoludne v takejto príjemnej spoločnosti a rozprávať a počúvať hlavne o inšpiratívnych veciach. Bola som to aj na predchádzajúcej prednáške a mám 11-ročného syna, takže som naozaj počúvala veľmi pozorne všetko, čo tu bolo povedané. Je mi to o tom milšie, že v Košiciach vždy, keď pristanem buď letecky alebo autom, tak sa cítim už ako doma. Ja som totiž, narodila som sa v Liptovskom Mikuláši a vyrastala som vo Svite a vždy, keď prídem do Košic, tak cítim taký pravý tatranský vietor a vzduch a už naozaj mám taký pocit, že už som skoro doma. Takže o to radšej som tu dnes s vami a veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Už tu bolo povedané, o čo by som sa s vami chcela dnes podeliť a je to veľmi jednoduché. Súvisí to so snami, či sú to už tie, ktoré sa nám prisnijú, keď naozaj spinkáme, alebo sú to sny, ktoré si vytvoríme svojou túžbou, svojou vášňou alebo nadchnutím pre niečo, čo naozaj v živote chceme. Bola by som veľmi rada, keby ste si dnes so sebou odniesli jedno naozaj veľmi jednoduché poznanie. Je veľmi dôležité, aby sme sny mali a aby sme naozaj ich snívali. Pretože ak si sen vieme predstaviť, to už je maximálna šanca na to, že si ho vieme aj splniť. A o tom bude aj životný príbeh, ktorý vám chcem ja dnes povedať. Takže narodila som sa v Liptovskom Mikuláši, vyrastala som vo Svite a mala som starých rodičov, ktorí boli na Liptove. Viete, taká typická liptovská dedinka, malý dvor, ale samozrejme mali pole, nejaké humno, zvieratka, kúry, ovce, prasiatka. Takže také normálne detstvo. A keďže moji rodičia a moja mamka bola ich dcérou, tak sme tam chodili a trávili sme veľmi veľa času práve na tomto dvore, pomáhaním či už na poli, starostlivosťou zvieratka alebo domácnosť. No a keďže sme tam chodívali často, tak ja som sa tam často aj učievala. A tak to bolo aj v jednu sobotu alebo nedeľu, keď sme tam trávili víkend, takže to bol taký sedliacký dvor, tak vždy bolo najteplejšie v kuchyni a všetko sa dialo v kuchyni. No a ja som tam mala rozložené veci na stole a prišla ku mne stará mama, ktorá bola ešte drobnejšia ako ja. Mala ešte šibalskejšie oči ako ja a mala za sebou asi trošku ťažší život ako ja. Ale napriek tomu bola naozaj veľmi veselá. Prisadla si ku mne a pýta sa ma: Andrejka, povedz mi, čo sa to ty tam stále učíš, čo si to tam listuješ a čo si to tu takto vypisuješ a tak. Hovorím, no, stará mama, som bola už taký 11-12 ročná, takže už skoro tínejdžer, takže naozaj tak zdravo naprúdená na školu, vravím, no, zase zajtra máme písomku, je to dejepis, Mária Terezia, koľko mala detí, čo urobila, čo neurobila, ako sa zapísala do tej histórie Rakúsko-Uhorska. A stará mama tak veľmi pozorne počúvala, pozerala sa mi do očí, a potom tak zrazu ako takto sa mi pozerala do očí a urobila pohľad o nejakých 45 stupňov vedľa a sa presunula niekde úplne do neprítomna. Taký zahmlený pohľad a hovorí, že vieš, kiež by som ja bola mala takúto príležitosť, kiež by som ja mala takúto výhodu, že sa môžem takéto veci učiť, že mi niekto dá knižku, že mi o tom niečo povie, že mi to vysvetlí. A ja si môžem všetku tú moju zvedavosť, ktorú som mala, uspokojiť. Keď som ja mala 11 rokov, pokračovala, bola som jednou z najlepších žiačok v základnej škole. Dokonca som bola tak dobrá, že naozaj učiteľ si na mne zakladal. Aj napriek tomu sa moji rodičia v túto chvíľu rozhodli, že už som bola dosť veľká na to, aby sme vzdelávanie ukončili, aby som sa prišla a podielala na práci doma. Mali sme polia, mali sme mladších súrodencov, mali sme zvieratka a jednoducho sa otec s mamkou rozhodli, že so vzdelávaním je koniec, potrebujú ma doma. Aj napriek tomu, že učiteľ meral cestu z vedľajšej dediny ku nám domov a naozaj sa ich snažil presvedčiť, aby toto rozhodnutie prehodnotili, oni to rozhodnutie neprehodnotili a bolo to finále. Takže posledná knižka, posledné nejaké stretnutie s učiteľom, kedy mne niekto niečo vysvetoval, bolo, keď som mala 11 rokov. Čiže, kiež by som ja bola mala takúto príležitosť. Ja som tam sedela ako obarená, naozaj už skoro tínejdžer. Som si povedala, no tak, to som teda nevedela, že chodiť do školy je príležitosť. Nevedela som, že by mi to niekto mohol zobrať a povedať, vieš čo, budeš, ja neviem, umývať riady, alebo budeš sušiť seno, alebo budeš okopávať zemiaky. A vlastne tento popoludne, večer, sa môj postoj k životu veľmi zásadne zmenil. A hlavne k tomu,
prístupu k informáciám, ktoré máme. Uvedomila som si, že to, čo som dovtedy považovala za nejakú povinnosť, za nejakú prácu, ktorú som naozaj nerozumela, že človek musí niečo čítať, študovať, je vlastne príležitosť. Uvedomila som si, že to, že mám okolo dospelých ľudí, či už sú to rodičia alebo učitelia, ktorí sa mi chcú venovať a chcú mi odovzdať to svoje poznanie, tak, aby som sa ja mohla posunúť ďalej, je vlastne obrovská výhoda. To bola prvá vec, ktorú som si uvedomila. A druhá vec, ktorú som si uvedomila je, a to som si vytvorila taký ten vedomý sen, to znamená, že sa mi to neprisnilo, ale ja som si povedala, že tá moja túžba a smerovanie do života bude v tomto smere. Povedala som si, že mne sa toto v živote nestane. Že ja budem niečo naozaj veľmi chcieť, budem odhodlaná a budem potom túžiť a niekto ma jednoducho presadí zo sedadla šoféra vlastného života, či už do sedadla pasažiera, alebo nedaj Bože niekde dozadu a bude šoférovať to auto on alebo ona. Vtedy som urobila vedomé rozhodnutie, že tým šoférom vlastného života budem určite ja. No a tak to pokračovalo. Na druhý deň som síce išla do školy v tom istom tele, ktoré som mala, ale už s úplne inými očami, už úplne inou myslou. Pozerala som sa na tých učiteľov už nie ako na niekoho, kto je nejaký gubernant, gubernantka, ktorý mi hovorí toto áno, toto nie, takto a takto. Ale viac menej som to chápala ako naozaj veľký dar. Môj prístup k učeniu, k informáciám sa zásadne zmenil a tak to išlo vlastne na základnej škole, na gymnáziu v Poprade. Som chodila, ako sme tomu hovorili, Gimpel v Poprade. A vlastne takto išlo až na vysokú školu. Jeden z takých príkladov, kedy som si opakovane dokázala, že naozaj, keď si človek povie, že zostane v tom šoférskom sedadle a nič ho z toho nevyhodí, bolo aj príprava na prijímacie pohovory na univerzitu. Chcela som študovať dva cudzie jazyky a v tom období bolo tam niekoľko výberov a ja som si práve vybrala angličtina a španielčina. Po anglicky som ako tak vedela, pretože som sa učila, po španielsky ani slovo. Boli asi 2 mesiace pred príjmačkami a bol to nový odbor, takže oni sami ešte uvažovali o tom, že ako tie príjmačky postaviť. Bolo asi 2 mesiace predtým, keď povedali, že bude tam ústna aj písomná skúška zo španielčiny. Ja som si povedala, no tak to teda nejako musím dať. Tak som si povedala, neviem, kto sa ako učí jazyky, ja bývam vo svite, je tam knižnica, určite tam je nejaká učebnica pre samouko španielčiny, pôjdem pre ňu a nejako sa naučím a nejako to snáď dopadne. No, tak tam som sa naučila svoje prvé slovíčka po španielsky, prvé vety po španielsky, v malej izbe s výhľadom na Vysoké Tatry. Doteraz mi hovoria, že mám madridský prízvuk, perfektné. A vlastne to bol jeden z tých príkladov, kedy som si povedala a dokázala vlastne sama sebe, že áno, ono sa to dá. Pretože si predstavte, bolo tam viac ako 900, bolo tam do 1000 ľudí, ktorí chceli tento odbor angličtina a španielčina i študovať, prijali 12 a ja som bola jedna z nich. No a tak som pokračovala v štúdiu na vysokej škole, išlo to ďalej. Začala som robiť tlmočenie, prekladanie, učiteľovanie, pretože som už nejakým spôsobom uvažovala aj o tom, ako budem tráviť život po vysokej škole. Ale ani jedno z týchto povolaní ma nebavilo tak, neuspokojovalo to moju zvedavosť, neposednosť a snahu stále ísť nejako posúvať sa ďalej. Bolo to zaujímavé, ale nebolo to pre mňa. Tak som sa začala obzerať po iných povolaniach. Vyskúšala som prácu vo vzdelávacej inštitúcii, kde mi povedali, že mám mať na starosti budovanie zahraničných medzinárodných vzťahov. Nastúpila som, bola som tam niekoľko mesiacov, nepochopila som, aké medzinárodné vzťahy, s kým ich mám vlastne budovať. Tak som si povedala, že ani toto nie je pre mňa, síce som zvedavá, už by som rada chcela vedieť, že čo to vlastne mám robiť. Na druhej strane ma to neposúva ďalej, nepomáha mi to nejak rásť ani osobne, ani nejak firemne. Tak som si povedala, nie, idem ďalej. Začala som chodiť na rôzne pohovory, viete, ako to chodí, lepšie, horšie, menšie firmy, väčšie firmy. No jedného dňa mi prišla ponuka ísť na takýto pohovor do medzinárodnej obchodnej tabakovej firmy. Ja bez obchodného vzdelania, bez nejakej medzinárodnej skúsenosti, totálny nefajčiar, som si povedala, no tak neviem, či to je vôbec relevantné, aby som niečo také vyskúšala, ale idem to vyskúšať. V takej firme som ešte na pohovore nebola.
Pamätám si pomerne jasne, ako som išla tou električkou v Bratislave, také, máte aj tu električky v Košiciach, viete, no, je to také drkotavé, čo som sa viezla na tú Račiansku. Vystúpila som, prišla som na vrátnicu, išla som takým výťahom asi z 18. storočia, veľmi dobre si pamätám tú jazdu a stále som si hovorila, že prečo to vlastne robím, hej, je to úplne mimo moju komfortnú zónu, je to úplne niečo, čo mi vôbec nepasuje k životu, ale povedala som si, dobre, no veď je to nejaká intuícia, povedala som si, že sa chcem posúvať ďalej, zbierať skúsenosti, som zvedavá, idem na to. Vyviezla som sa tým výťahom, predo mnou sa otvorili obrovské sklenené dvere, bolo to nejakých 20 rokov dozadu, ale pamätám si to ako dnes. Za tými dverami bol hrubý vlnený koberec, tmavo-hnedý drevený nábytok, vyzeralo to naozaj perfektne a po chodbách chodili chlapi oblečení, ako keď ste videli sériu filmov Matrix. Videli ste ich? Tmavé obleky, biele košele, chýbali im už len okuliare, pretože tam bolo svetlo, tak by sa asi pozrážali, tak ich nemali. Tak som sa teraz tak pozrela do toho sveta, som si povedala, že naozaj. No ale urobila som ten krok, vošla som dnu, zaviedli ma za vtedajším generálnym manažérom a začali sme rozhovor. A vlastne ja som vtedy pochopila, že v priebehu pár sekúnd, viete, ako to je, keď máte zrazu nejaký tušák alebo intuícia vám niečo povie. Ja som naozaj v priebehu pár sekúnd pochopila, že OK, možno nemám tie rozumové predpoklady, aby som tu vôbec sedela, ale intuícia ma doviedla na správne miesto, pretože ten človek bol rovnako zvedavý ako ja, bol veľmi scestovaný, naozaj chcel riešiť veci rôzne, celosvetové, menší problém, väčší problém a v podstate v priebehu pár sekúnd, možno minúty, dvoch, som si povedala, že áno, do takéhoto tímu by som sa veľmi rada pridala. Okrem toho, že miesto, ktoré mi ponúkal, som mu povedala, vieš, ale ja nechcem to miesto, ktoré mi ponúkaš, ja vlastne chcem to tvoje miesto, pretože o tom, jak rozprávaš, toto znie podstatne zaujímavejšie. Tak vtedy som si vytvorila vlastne zase veľmi spontánne, veľmi jednoducho ďalší sen. Ani som o tom nevedela. On povedal, jasné, tu je všetko možné, veď sme americká firma, možno sa ti splní americký sen, poď k nám. Tak som začala pracovať, pridala som sa k slovenskému tímu v Bratislave. Postupne som sa potom prepracovala. Mám síce dve deti, manžela, rodinu, stíham to nejako, keď sa vás pýtate, ako poviem, mám len tak, ale prepracovala som sa ďalej do Čiech, do medzinárodnej centrály vo Švajčiarsku. A viete, že sa mi ten sen, aj tento sen sa mi dosť nedávno, ale predsa len splnil, tak ako ma pani Adela predstavovala. Po takmer 20 rokoch som sa naozaj stala vlastne generálnym riaditeľom pre túto spoločnosť, pre celú strednú Európu. Vďaka čomu? Veľmi jednoduché. Najprv som hrala slovenskú olympiádu, ja tomu hovorím olympiáda, potom to bola európska. Keď som prišla na tú svetovú centrálu, tak vlastne som si uvedomila, wow, je tu jeden job a od ten job sa uchádza Japonec, Ind, Nemec, Francúz a ja. A zatiaľ to vychádza. Zatiaľ to vychádza, zatiaľ sa mi darí pokračovať a postupovať v tejto celosvetovej olympiáde a som si úplne jasná, že vďaka čomu to je. Nie je to vďaka mne, pretože ja som nejaká úžasná. Je to vďaka tomu, aký dar mi dala moja stará mama v tom veľmi skorom detstve, keď mi povedala, že na takéto príležitosti sa treba pozerať ako na príležitosti. To nie sú povinnosti. Človek, keď sa môže učiť, posúvať ďalej, tak to je niečo, čo je naozaj dar, pretože stále by som mohla starať sa o zvieratka, umývať riad alebo robiť niečo iné. Je to vďaka tomu, že som mala okolo seba ľudí, ktorí túto moju túžbu podporovali a neustále ma posilňovali, aj keď som trebár sa potkla, povedali, kráčaj ďalej. No a bolo to vďaka tomu tretiemu, že ja som si ten volant držala a zatiaľ stále aj držím pevne vo svojich rukách. Takže splnil sa mi tento ďalší sen, ale to tiež nebolo všetko. Pretože jedného dňa som dostala telefonát z Bratislavy v pondelok ráno. A viete, zavolá vám niekto, koho nepoznáte a povie vám niečo, čo mu vôbec nerozumiete. Zavolali mi z vydavateľstva Star Production, to sú práve organizátori ankety Slovenka roka, nejaká pani, ktorú nepoznám a povedala, nominačná komisia vás vybrala za finalistku do kategórie Business a Management v ankete Slovenka roka 2019.
pri všetkej úcte k rádiám, ja som si myslela, že to je niekto, že mi naozaj volá niekto z rádia, ktorý mi povie niečo, čo je skutočne neuveriteľné a vysiela do éteru moju reakciu, ktorú som sa teda rozhodla radšej mať pod kontrolou a podala som, no, veľmi pekne ďakujem, máte k tomu ešte nejaké bližšie informácie, alebo dozviem sa o tom niekedy niečo viac. Tak slečna na druhej strane telefónu povedala, samozrejme, všetko bude v poriadku, ja vám len volám, aby ste sa na to začali postupne pripravovať. Tak ja som si povedala, že sa na to začnem postupne pripravovať až vtedy, keď budem vedieť, že tento telefonát naozaj nebol z rádia. Dostala som list, v ktorom bolo napísané nominačná komisia a potom mi to začalo všetko dochádzať. Naozaj máš tak, ako sa hovorí, ľudovo zalialo. Nominačná komisia, ktorej predstaviteľmi sú prezident Slovenskej republiky, riaditeľ RTVS, rôzni čelní predstavitelia akademického sveta, či už je to filozofická fakulta, ekonomická fakulta, medicína, rôzni naozaj špičkoví predstavitelia podnikateľského prostredia a tak ďalej, bolo ich tam vymenované, hádam, 15-16, sa rozhodli, že vás nominujú na finalistku v kategórii Slovenka roka v kategórii Business a Management. No a potom som to už začala brať vážne. Povedala som, že tak toto už asi, tomu už musím nejako veriť a už by som sa nad tým mala nejako zamyslieť, čo s tým vlastne chcem. Ako s tým chcem naložiť. Či už pre seba, alebo pre moju rodinu, alebo pre niekoho iného. No to bol ďalší moment v živote, kedy som si povedala, že mám obrovské šťastie, že som mala okolo seba ľudí, ktorí mi naozaj dali to jasné smerovanie a ukotvili ma ešte skôr, ako som bola ten pravý tínejdžer na tej mojej ceste napred. Mala som šťastie, že boli okolo mňa ľudia, ktorí mi v tej mojej ceste pomáhali a umožňovali mi ju. A mala som šťastie, že dosť pevne držím ten volant. Ale to som si povedala, fajn, to je všetko o nejakom mojom osobnom príbehu, ale ako to chcem využiť ďalej. A vtedy som sa rozhodla, že to chcem hlavne darovať. A preto to chcem darovať aj dnes vám ako inšpiráciu pre všetky Slovenky, pre všetkých Slovákov, aby sme sa nebali mať odvážne sny a veľké oči. Pretože u nás sa niekedy hovorí, nemaj veľké oči. Ja hovorím, majte veľké oči. Pretože ak budete mať veľké oči, ak si to, čo budete túžiť, po čom budete túžiť, budete vedieť predstaviť, už ste len kuročík od toho, aby sa vám to naozaj splnilo. No a tretia vec, na ktorú som myslela, bolo, že fajn, no a teraz to je nejaká anketa, OK, sú tam nejaké dámy nominované, kto vie, ako to bude prebiehať, kto vie, čo sú to za ľudia, čo sú to za ženy, aká tam bude atmosféra. Bolo to super. Tá cesta bola ešte, ja neviem, možno aj zaujímavejšia ako potom to finálne vyvrcholenie. Pretože sme mali niekoľko príležitostí, kedy sme z rôznych kategórií, tieto finalistky, bolo ich tam 9 kategórií, v každej boli 3 nominované dámy. Kategória média, umenie, kultúra, vzdelávanie, charita, business management a tak ďalej. Naozaj veľmi veľké, široké portfólio. Mali sme niekoľko príležitostí, kedy sme sa napríklad, bola tlačová konferencia, ktorá skončila veľmi rýchlo a my sme sa mohli porozprávať, mohli sme si povedať, predstaviť, kto čo robí, prečo to robí, čo ho na tom baví, čo je na tom ťažké, či máme si nejaké skúsenosti vymeniť, či je tam niečo pre nás obohacujúcejšie. A bolo to naozaj pre mňa osobne nesmierne inšpirujúce a povzbudzujúce. Už po tej prvej tlačovej konferencii som prišla na to, že komisia odviedla naozaj veľmi dobrú prácu, pretože každá dáma, ktorá bola nominovaná, bola poprvé ohromná profesionálka, po druhé, veľmi dobre vedela, čo robí a prečo to robí. A po tretie, bola tak spokojná so svojím životom, že ak som čakala alebo rozmýšľala, že tam bude nejaká konkurencia, alebo viete, keď je súťaž, keď je anketa, tak je tam taký ako nejaký súťaživý duch, môže tam byť. Viac menej to tam nebolo vôbec, pretože sa to naozaj premenilo na nejakú príjemnú diskusiu, vzájomnú inšpiráciu, vzájomné obohacovanie. Bola tam dáma, ktorá zakladá základné školy na Madagaskare. Bola tam operná speváčka, bola tam harfistka, bola tam dáma, ktorá vedie chlapčenský spevácky zbor. Viete si predstaviť zoradiť 50 chlapcov vo veku 10 až 14 rokov do jednej čiary? Ja mám doma dvoch, určite boli dve čiary. Takže naozaj boli to dámy, ktoré boli tak vnútorne naplnené a tak vnútorne spokojné, že ja som
bola úplne v nemom úžase. Naozaj som sa tam cítila veľmi príjemne, veľmi inšpirovane a veľmi som si to užívala celú tú cestu. Trvala niekoľko mesiacov. No ale prišiel ten deň D, vyhlásenia vlastne, nejaký gala večer vyhlásenia slávnostných výsledkov. Musím povedať, že ten deň bol úplne zlý, pretože bola zima, pršalo celý deň, fúkalo a teraz si predstavte, ako je to gala večer. To znamená, že sme sa všetky museli obliecť do tých šiat, hej, buď predtým, ako sme išli do toho Slovenského národného divadla, alebo tam, tak to bola rôzna kombinácia, ale jednoducho to bolo také, že bože, v takýto deň, tak poďme na to. Ale musím povedať, že hneď, keď sme vošli, aspoň ja, do dverí Slovenského národného divadla, tá atmosféra, ktorá tam panovala, bola len veľmi ťažko opísateľná. Hrala tam hudba, boli tam skúšky, potom samozrejme sa to vypínalo, boli tam nejaké posledné ešte generálky, Miroš Birka, ja neviem, Cimbalovka, čiže bolo to tam tento najavisko a tak ďalej. My sme sa tam stretli ako dámy, mnohé, keď sa neprišli oblečené, tak sme si ešte pomáhali so šatami, bolo to také celkom aj zábavné. Potom sme absolvovali ešte finálne nejaké kozmetické úpravy. A zase bolo to také, mne to pripadalo, ako po slovensky povieme, taký team building. Hej. Bolo to niečo, kde sa naozaj stretnú ľudia, ktorí chcú vo všeobecnosti, ale každý z nich v tej svojej oblasti veľmi konkrétne posúvať ten svet dopredu, úplne v kľude príjmať vlastne všetky ťažkosti, ktoré s tým súvisia. Ale keďže nám je jasné, prečo to robíme, tak šlapeme napred. No a prišla hodina H, kedy ono to bolo premietané vlastne live, bolo to živé vysielanie na slovenskej televízii, takže si nás tam všetkých usadili. A už sme tak len, boli sme trošku nervózne, ale už sme tak len čakali, tak už je jasné, už je dohlasované, verejnosť dohlasovala, komisia vybrala. Takže už nemáme čo robiť, ale tá nervozita nejakým spôsobom bola trošku cítiť. Ale zase začal sa program, začal spievať Miroš Birka, cymbalisti niečo zahrali. Bolo to veľmi príjemný kultúrny program a myslím si, že postupne zo všetkých všetko opadávalo. Až prišiel ten moment, kedy začali vlastne vyhlasovať výsledky víťazov v jednotlivých kategóriách. Ako som povedala, bolo ich 9. A v každej kategórii bola len jedna víťazka a potom bola ešte absolútna Slovenka. Moje meno tam zaznelo dvakrát. Bola to víťaz kategórie Business a Management, čo bolo vlastne hlasovanie verejnosti. A druhýkrát bolo absolútna Slovenka roka, čo bolo spojené hlasovanie verejnosti a výber nominačnej komisie. Nebolo to pre mňa jednoduché prijať takéto niečo, že človek vlastne dostane do rúk. Ja som to hlavne prijala ako veľkú dôveru, či už zo strany ľudí, alebo zo strany nominačnej komisie. Ako veľkú dôveru v to, že veria tomu, čo som robila a veria tomu, čo ešte v živote snáď urobím. Pretože moja cesta nekončí. Zároveň som to znovu prijala ako veľké poďakovanie mojej starej mame, že mi dala takýto dar. Dospelým ľuďom, priateľom, fanúšikom, ktorí boli okolo mňa, rodine samozrejme, ktorí boli okolo mňa pri tej mojej ceste, ma povzbudzovali. A bola som aj veľmi rada, že som si pevne držala a držím si aj naďalej ten volant vlastného života vo vlastných rukách a naozaj sa nechcem nechať presadiť. Či už je to do sedadla spolujazca alebo niekde dozadu. A tak, ako som povedala na tom večere, tak to poviem aj dnes vám. Slovensko je naozaj studnica talentov. Máme tu veľmi šikovné Slovenky, ste nimi aj vy. Máme tu veľmi šikovných Slovákov. Stavajte na svojich pevných základoch, máte ich pevné. Majte odvážne sny a majte veľké oči. Všetko, čo si viete predstaviť, sa vám jedného dňa splní. A ja vám v tom držím palce. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne Andrej Gondkovičovej.